Nech je pochválený Pán Ježiš Kristus, Ave Maria a Šalóm. Milí priatelia, ja by som vás chcel s láskou nepoškodeného srdca všetkých pozdraviť. Práve z tohoto miesta nášho slovenského, o ktorom svätý Páter Pio predpovedal, že sa stane slovenskými Lurdami. A je to miesto, ako už mnohí viete, Živčákova, ktoré sa nachádza nad farnosťou Korňa, nad farnosťou Turcovka. A je tu vystavaný chrám Matky Cirkvi, chrám Panny Márie, ktorý nedávno bol konsekrovaný. Niekoľko rokov sem prichádzajú pútnici na horu Živčákovu. No a my sa nachádzame, tuto za mnou je kaplnka, kde vlastne sa odohrali tie najpôvodnejšie veci, kde podľa všetkého sa zjavila naša nebeská Matka Panna Mária, kde prichádzali pútnici po naozaj 10 ročia, kde sa modlili, kde sa začali slúžiť sväté omše, kde je krásna vyrezávaná socha Panny Márie po vzore Panny Márie Lurdskej. No a tá socha je naozaj takým aj mimoriadnym spôsobom vyrezaná. No a ja môžem povedať, že dnes, keď sa natáča toto video, máme práve nedeľu, deň Matiek, 11. máj roku Pána 2025. A ja by som chcel Pane Márii, našej nebeskej matke, mojej nebeskej matke, veľmi poďakovať ako matke, preto držím aj túto sochu Fatimskej Panny Márie. Ja vám k tomu poviem trošku viacej. Sme práve vo chvíli, kedy som dokončil celebrovanie svätej omše, kedy som vlastne slúžil svätú omšu túto za mnou v tejto kaplnke. A prosili sme Pannu Máriu ako Matku Cirkvi, prosili sme práve o to, aby mimoriadnym spôsobom zobrala pod svoju ochranu a pod svoj patronát a pod zvláštny príhovor práve tento nový pontifikát pápeža Leva XIV. Pretože viete, že vlastne najväčšia záruka a naozaj najväčšia istota ide práve cez príhovor Panny Márie, ide práve cez jej materinskú prítomnosť. A odvolávam sa práve aj na to videnie svätého Don Boska, ktorý videl, že loď cirkvi bola vlastne na takom rozbúrenom mori, ktoré symbolizovalo tú ťažkú situáciu, ktorá v cirkvi bola, že cirkev veľmi zmietala vlastne a nepriateľské lode na ňu útočili a pápež potreboval vkormidlovať loď cirkvi medzi dva stĺpy, a to bol stĺp Najsvätejšej Eucharistie, ktorý bol taký najväčší, a pri ňom bol stĺp Panny Márie, ktorý bol menší. A vlastne my vieme, že práve toto videnie Don Boska, nevieme presne, že či ukazuje na čas, ktorý už sa naplnil, alebo ešte sa má naplniť, ale naozaj mnohí ľudia, mnohí duchovní otcovia, aj mnohí veriaci, taký určitý, poviem, v teológii sa to volá, že sensus fidei, alebo aj taký trošku cit veriacich hovorí, že je možné, že práve toto videnie ešte čaká na svoje naplnenie. Milí moji, preto sme dnes mimoriadnym spôsobom Panne Márii ďakovali ako matke, a ja ešte o tom poviem viacej, a prosili sme o jej zvláštny príhovor, o jej zvláštnu ochranu pre tento nový pontifikát pápeža Leva XIV. A pre celú budúcnosť našej svätej katolíckej cirkvi. Práve na tomto mieste, kde je chrám, ktorý bol konsekrovaný pod titulom Panny Márie, Matky Cirkvi. A viete, je to také veľmi príznačné, lebo Slovensko je taká strategická krajina medzi východom a západom a vlastne spája aj dve tradície, lebo my vieme, že máme ten latinský alebo ten západný obrad a máme aj ten východný obrad. A vlastne Panna Mária ako Matka Cirkvi, ako prvok veľkej spojitosti aj medzi západom, aj medzi
vlastne východom, kde vieme, že je veľmi, veľmi uctievaná. Chceme našej nebeskej Matke Panne Márii veľmi, veľmi, veľmi poďakovať, pretože vieme, že jej materstvo bolo vlastne spojené s veľkým utrpením. My vieme, že ako Slováci máme ako národnú patronku 7 bolestnú Pannu Máriu a tých 7 mečov, ktoré sú v jej srdci, vlastne značí aj tých 7 bolestí alebo aj plnosť bolestí. Čiže to znamená, že Panna Mária musela prejsť a bola pričlenená k vykupiteľskej obeti Pána Ježiša Krista. Ako hovorí druhý Vatikánsky koncil, ona mala mimoriadnu úlohu vo vykupiteľskom diele ako žiadne iné stvorenie. Preto ju svätý Bernard nazýva, že je co-redemptrix, spoluvykupiteľka, pridružená k jedinému vykupiteľovi Pánovi Ježišovi Kristovi. Preto to hovorím, lebo práve toto utrpenie, to, že ona veľmi veľa trpela, že ona veľmi veľa spolutrpela, že sa veľmi veľa modlila, že sa veľmi veľa prihovárala, je to, čo dalo určitý duchovný pôrod aj, môžeme povedať, že cirkvi. Preto sa ona nazýva matkou cirkvi. A my vieme, že Boh Otec tak ustanovil, že ju nechal na tejto zemi ešte po na nebo vzatí Pána Ježiša. Ešte dlhé obdobie, že sa dožila vyše 70 rokov predtým, ako bola s telom a dušou vzatá do neba. A svojimi modlitbami, svojimi obetami vlastne tak formovala, napomáhala apoštolom, napomáhala učeníkom, napomáhala následovníkom Pána Ježiša Krista, pretože vieme, že je vzývaná pod titulom kráľovná apoštolov. Je matkou kňazov, je kráľovná učeníkov, že naozaj bez nej by sme si nevedeli rady a naozaj ona je takou najväčšou zárukou toho, že aby cirkev išla tým správnym smerom, kráčala po ceste Pána Ježiša Krista, jej syna a nášho Pána. No a, milí moji, toto je naše veľké želanie, toto je naozaj naša veľmi, veľmi veľká prosba. Preto ten titul Matka cirkvi je veľmi silný. Je veľmi silný a ja sa úžasne teším, že my tu na Slovensku máme takéto miesto, ktoré vlastne je zasvetené práve Panne Márii ako Matke cirkvi. Na týchto kopcoch tu v Turzovke, alebo teda poviem nad Turzovkou na Živčákovej, je veľmi cítiť prítomnosť Panny Márie. Je tu veľmi cítiť jej nepoškvrnené srdce, je tu veľmi cítiť jej materinskú prítomnosť a preto ja by som vás aj mnohých chcel tak pozvať, že keď budete mať čas a možnosť, ak vám to zdravie a vaše povinnosti dovolia, naplánujte si výlet na Turzovku, naplánujte si tento výlet a príďte sem sa pomodliť, príďte sem sa pozrieť, príďte sem za našou nebeskou matkou Pannou Máriou. V rukách držím aj sochu Fatimskej Panny Márie, ktorá bola zakúpená len teraz nedávno a práve pri tejto svätej omši dnes bola požehnaná a práve pred touto sochou Fatimskej Panny Márie sa naozaj snažíme na mnohých miestach modliť a vzývať jej nepoškvrnené srdce, aby zvíťazilo, aby zavládlo v jednotlivých mestách, v jednotlivých domoch, v jednotlivých manželstvách, rodinách. A chcem aj vás veľmi pozvať k tomu, aby sme vlastne šírili úctu k nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. Chcem vás veľmi, veľmi pozvať k tomu, že aby sme išli touto cestou Panny Márie, pretože ona je tá, ktorá nenásilným, jednoduchým, láskavým spôsobom sa zmocňuje ľudských myslí a sa zmocňuje ľudských srdc a, milí moji, veľmi vyháňa diabla, veľmi vyháňa satana. Keď mnoho ľudí dnes má problémy, že cíti také veľké útlaky na myseľ, na srdce, na žalúdok, že sa mnohým ľuďom dejú aj také mimoriadne veci rôzne, také, ktoré sa vymykajú prirodzenému poriadku a mnohí sa možno ponorili do okultizmu, do ezoteriky, do mágie, alebo nedaj Bože do satanizmu a potrebujú sa z toho dostať mnohé manželstvá, rodiny, že človek urobil chybné rozhodnutia v živote, tak, milí moji, ja vám veľmi odporúčam, príďte k Panne Márii, príďte, aby ste vlastne
na seba nechali pôsobiť nepoškvrnené srdce. Hej. My, kňazi, poznáme, že niekedy sa môžeme tak modliť ako žeraví modlitby oslobodenia a diabol neodíde nikdy tak, ako keď začnete naozaj vzývať našu nebeskú Matku Pannu Máriu, pretože ona dostala od Otca nebeského mimoriadnu výsadu šliapať po hlave satana, šliapať po hlave hada. A preto by som vás chcel pozvať k jednej takej činnosti, a to je, milí moji, že práve sme pred dátumom 13. máj, za vlastne 2-3 dní budeme mať tento dátum 13. máj, kedy vieme, že 13 je číslo z knihy Ester, kedy bol zachránený vyvolený ľud cez kráľovnú Ester, ktorá je predobrazom našej nebeskej Matky Panny Márie. A ona sa práve zjavila 13. mája. To nie je náhoda, to je všetko Božia réžia. No a chcel by som vás pozvať práve k tomuto. V poslednom čase sme urobili niekoľko takých modlitbových stretnutí, kde sa mnohí ľudia zasvedcovali svätému Jozefovi, urobili si 33-dňovú prípravu a naozaj zažili sme veľmi krásne chvíle. Mnohým ľuďom sa veľmi pohli životy, keď sa zasvetili svätému Jozefovi. Keď prišiel mesiac máj, a ja som veľmi vo svojom srdci pocítil aj to, že aj do farnosti, v ktorej teraz som vlastne sa snažil zabezpečiť takú sochu, pred ktorou by sme sa modlievali svätý rúženec, litánie a tak ďalej, aby sme mali pred očami stále Pannu Máriu, aby bola pri oltári, aby bola pri slávení svätej omše, ako píše svätý Ján Pavol II v encyklike Ecclesia de Eucharistia, že Panna Mária je prítomná pri každej jednej svätej omši, tak som veľmi intenzívne pocítil aj také volanie, že je znovu potrebné, aby sme vo svojich životoch nachádzali našu nebeskú matku. Ako som teraz krásne počula jedného amerického kňaza, ktorý bol na svojom YouTubeovom kanáli, tak krásne vyzýval, že pustite Pannu Máriu do svojho domu. Pustite Pannu Máriu do svojho domu. Keby sme to zobrali židovskou rečou, židovským vyjadrovaním, milí moji, tak pustiť Pannu Máriu do svojho domu znamená pustiť Pannu Máriu do svojej rodiny, do svojho manželstva, do svojich vzťahov, do svojej firmy, do všetkých oblastí svojho života. Keď toto začneme robiť, tak, milí moji, nám sa začne meniť život. Výslovne, deň za dňom nám sa začne meniť život. Diabol, telo a svet začnú bojovať proti. Nebudú chcieť, aby sme išli k Panne Márii. Oni budú všetko preto robiť, aby nás od Panny Márie dostali úplne preč. Ale ak vytrváme, tak my zažijeme vo svojich životoch veľké uzdravenie. Diabol od nás odíde preč a ja verím, že v tomto jubilejnom svetom roku sa pohnú mnohé veci. Možno aj generačné prekliatia, ktoré máme rôzne, ešte tie generácie, dôsledky hriechov, čo sa naskladalo, nemyslím tým vinu, sú o tom aj vieroučné dokumenty, lebo vinu si nesie každý sám za seba. Myslím tým teraz všelijaké veci, ktoré prichádzajú v dôsledku hriechov, ktoré sa v rodoch alebo rodinách stali. Nemyslím žiadne rodové nejaké uzdravovacie modlitby. Myslím tým náuku Svätej katolíckej cirkvi. A milí moji, v tomto jubilejnom roku verím, že sa môže pohnúť úžasné množstvo vecí. Ja verím v to, že pápež František, zosnulý pápež František, vlastne naozaj z veľkého Božieho podnetu, z veľkého podnetu Ducha Svätého urobil práve to, že vyhlásil tento jubilejný svätý rok, keďže každých 25 rokov je tento jubilejný svätý rok a my ho využíme úplne naplno a cítime práve v tomto mesiaci máji, aby sme to urobili cez Pannu Máriu, cez jej nepoškodené srdce. A milí moji, chcem vás tak pozvať, že naozaj teraz je ten čas, kedy nás Matka Božia volá, aby sme začali plniť tú výzvu, že jej nepoškodené srdce nakoniec víťazí. To nepríde len naraz v jednom momente, ale to prichádza postupne. V životoch každého jedného z nás to môže prísť deň po dni, mesiac po mesiaci. Ale chcem vás veľmi pozvať v tomto jubilejnom svetom roku, milí moji. Teraz je ten čas. A vidíte, že aj nový pápež Lev XIV
si do svojho erbu dáva mariánsku laliu, práve mariánsky znak úcty k Panne Márii. No a, milí moji, práve preto som zvolil túto sochu Fatimskej Panny Márie, ktorú nosím so sebou, či už na miesta, kam chodím, alebo aj v aute ju vozím so sebou, lebo vlastne tu je jej nepoškvrnené srdce. Vo Fatime Boh povedal, že ona povedala, Boh ma poslal, lebo chce vo svete rozšíriť úctu k môjmu nepoškvrnenému srdcu. Milí môj, aj naša Svätá katolícka cirkev potrebuje práve naozaj vrátiť sa veľmi k úcte k Panne Márii. My vieme, že aj pápež František toto veľmi, veľmi odporúčal a aj vo svojich vieroučných dokumentoch vlastne odporúčal aj návrat aj k ľudovej zbožnosti, ktorá naozaj generácia ľudí držala pri Bohu. A my ešte vieme aj to, že Panna Mária z Fatimy predpovedala, že sa dá svätým rúžencom zabrániť aj atomovým konfliktom, vojnám. Dokonca hovorila, ako sa dá zastaviť a predísť druhej svetovej vojny. A my vieme, že práve aj v tejto dobe, kedy je napätá situácia, my môžeme cez jej nepoškvrnené srdce a podľa jej návodu urobiť úžasné veci. A tak by som vás chcel pozvať, teraz naozaj taká druhá časť, že konkrétne ako na to. Ako na to konkrétne. Chceli by sme urobiť takú určitú prípravu na zasvetenie sa Panne Márie, alebo lepšie povedané, zverenie a zasvetenie sa, alebo povedzme to ešte lepším teologickým termínom, zasvetenie sa Najsvätejšej Trojici prostredníctvom našej nebeskej Matky Panny Márie. A práve z tohoto dôvodu by sme chceli urobiť to, že by sme urobili prípravu, pretože ja mám takú skúsenosť, že keď nerobíme prípravu pred zasvetením, tak práce chvatná, málo platná. A čím kvalitnejšiu prípravu si urobíš, tak tým lepšie. A čím naozaj viacej a viacej spoznáš, čím viacej sa ponoríš do toho poznania a do lásky, tak tým viacej môžeš potom, viacej spoznáš, môžeš viacej aj milovať. Takže ako konkrétne teraz na to? Chceli by sme na našej farskej stránke www.farahradište.sk a takisto aj na internetovej stránke internetového vysielania z našej farnosti vysielanie.farahradište.sk alebo www.jozef.tv uverejňovať postupne jednotlivé zamyslenia, ktoré by sa týkali loretánskych litaní, keďže máme mesiac máj, aby sme viacej pod titulmi Panny Márie poznávali našu nebeskú matku, poznávali jej život, poznávali vlastne, akú úlohu dostala od Pána a poznávali, a hlavne poviem ešte s takými konkrétnymi aplikáciami pre náš každodenný život a čo to pre nás znamená, ktoré by sme potom uplatňovali do nášho konkrétneho života. A milí moji, chcem vám povedať, že táto príprava by sa začala práve od 13. mája, čiže od naozaj liturgickej spomienky na Fatimskú Pannu Máriu a trvala by počas mesiaca mája, júna, júla, augusta, čiže to znamená, že keď si to zoberieme, tak je to 3 mesiace aj niečo, áno, že je to 3,5 mesiaca a trvala by preto tak dlhšie, pretože by bola naozaj taká hutná, bola by taká, že by bola postupná, bola by taká, že by sme sa dostávali do mnohých vecí a bola by taká, že by sme aj spoznali a že by sme aj s Pannou Máriou premodlili mnohé veci, aby sme boli uzdravení, aby sme boli oslobodení, pretože množstvo ľudí má teraz úžasné problémy, aj množstvo nás, duchovných pastierov, kňazov, diakonov, Bohu zasvetených ľudí, reholníčok, má množstvo aj duchovných problémov proste z tých zápasov duchovných a z naozaj ťažkých vecí, ktoré teraz musia mnohí niesť a z tej ťarchy z vydávania svedectva, ktorá
dolieha na nás, kedy sme aj znamením odporu pre tento svet a kedy sme v prvej línii duchovného boja, kedy diabol sa nás snaží všetkou svojou silou vlastne odvrátiť alebo zviesť tej cesty povolania, tak aby sme sa mohli naozaj, aby sme s našou nebeskou matkou tieto 3 mesiace, vyše 3 mesiace, že by sme mnohé veci mohli naozaj premodliť, aby sa uzdravili, aby sa oslobodili, aby sme sa začali posvecovať, aby sa nám naozaj do Korán otvorila taká cesta k prijatiu Božích milostí. Viete, tak ako v rannej cirkvi, keď sa niekto chcel dať pokrstiť, tak aj ten katechumenát, tá príprava bola naozaj taká hutnejšia, taká dlhšia a keď čím bola kvalitnejšia, tak tým naozaj aj ten výsledok bol lepší. Zasvetenie by sa konalo práve v mesiaci septembri, alebo pre tých, ktorí už boli zasvetení Panne Márii, by bol obnovenie zasvetenia. A milí moji, toto zasvetenie by sa konalo práve v Najsvätejšej Trojici prostredníctvom našej nebeskej matky Panny Márie by sa konalo práve v mesiaci septembri. Môžeme si vtedy vybrať, my ešte zverejníme potom viacej, bližšie k tomu tie termíny, lebo máme tam narodenie Panny Márie, to je 8. september, Panna Mária má narodeniny, najkrajší darček pre Pannu Máriu. Panna Mária má meniny 12. septembra a ešte aj 15. septembra, keď je naša národná patronka 7 bolestná, čiže to je super mesiac mariánsky a potom, keď vlastne po zasvetení, keď vstúpime do mesiaca októbra, ktorý je mesiac svätého Rúženca, tak naozaj budeme úplne taký premenení. Takže ja vás, milí moji, naozaj celým srdcom, skrze nepoškodené srdce Panny Márie pozývam k tomuto duchovnému maratónu. Poviem naozaj a skutočne k maratónu. Vydávame sa na takú dlhšiu cestu. Hej? Vydávame sa, ako keby sme išli do nejakej púšte alebo prekonávať aj určité veci do nejakého pralesa, kde sa budeme musieť aj presekať cez určité veci. A chcem dopredu vás tak povzbudiť, že milí moji, nevzdajte sa, prosím vás. Keď začnete mať aj protivenstvá a všetko vám bude hovoriť, aby ste skončili. Keď to prekonáte a prekonáte to druhýkrát, tretíkrát, 10-krát, 100-krát, tak uvidíte, že vaše životy sa takými milovými krokmi naozaj posúvajú dopredu, že budete sami prekvapení. A môžem vám slúbiť s našou nebeskou matkou, že keď príde mesiac september, tak budete úžasne šťastní. A keď si potom, ak nám Pán dopraje života, pozriete toto video, tak budete pozerať na tú cestu, ktorú ste prešli a budete vlastne tak žasnúť nad tým, že čo Panna Mária všetko vykonala vo vašich životoch. Ja si myslím, že ona sama teraz prichádza, aby nám pomohla v tomto jubilejnom svetom roku. Lebo niet krajšej sprievodkyne, ako je naša nebeská matka. Niet krajšej sprievodkyne. A ja by som vás chcel na túto cestu pozvať. Bod číslo 2, teda bod číslo 1, aby ste sa nevzdali, keď prídu prvé prekonávania, že sa budete musieť prebojovať. Jednoducho len si povedzte, nevzdám to, vpred. Bod číslo 2 je ten, že možno si toto video pozrú aj tí, ktorí sú už pokročilejší, duchovne pokročilejší. A možno si ho pozrú aj tí, ktorí sú možno na začiatku, alebo sú aj v nejakom bahne životnom a potrebujú z toho ísť von v nejakej ťažkej situácii, alebo sú na začiatku, že nie sú až tak praktizujúci vieru. Na tom nezáleží. Na tom nezáleží. Viete, na čom záleží? Záleží na tom, že keď vás naša nebeská matka Panna Mária zavolá, pozve, že si pozrieš toto video a ty pocítiš vo svojom srdci, že toto je ono. Že toto nehovorí len ten kňaz, ktorý tam je na tom videu, ale že ja cítim niečo nadprirodzené. Ja cítim dotyk. Ja cítim Boží dotyk vo mne. Vtedy, keď ťa Panna Mária zasiahne, tak nastup na tú cestu. Či by si bol pokročilejší, alebo by si bol naozaj na začiatku. Neboj sa. Panna Mária má cestu aj pre pokročilých, aj pre tých, ktorí sú na začiatku. Panna Mária vie,
aké tempo ti dá a tak ďalej. A ja myslím, že aj z tých príhovorov, ktoré budú zostavené, jeden si zoberie určité veci na začiatku, druhý si zoberie pokročilé veci. Duch Svätý nemá problém každého zasiahnuť určitými vecami. Dobre, milí moji, bod číslo 3 je ešte tento. Možno si Pána nasledoval už dlhý čas. Možno už dlhý čas žiješ v kňazstve, alebo v zasvetenom živote, alebo v manželstve, v rodine a možno si sa už aj niekoľkokrát zasvedcoval, Pane Márii, obnovoval zasvetenie Najsvätejšej Trojici prostredníctvom Panny Márie. Ale možno sa stala taká vec, ktorá sa píše v knihe Zjavenia svätého apoštola Jána, keď Duch Boží hovorí jednotlivým maloazijským cirkvám, a on hovorí, že jedno mám proti tebe, že si zanechal svoju prvotnú lásku. Že aj si bol horlivý, ale tie trápenia, starosti a množstvo zápasov a množstvo vecí a hriechov, ktoré sa stali, ťa ubili a dali ťa úplne na podlahu možno, alebo ťa unavili, že si unavený, že si smutný a že si skleslý. A teraz, milí moji, teraz je ten čas, kedy nás Pán cez svoju matku volá naspäť, aby sme obnovili svoju prvotnú lásku. Milí moji, toto je niečo tak úžasné, lebo my poznáme konverzie a obrátenia, ktoré sú, keď sa niekto obráti, konvertuje svoje srdce zo zlého spôsobu života naozaj k dobrému, že zažije takú prvotnú konverziu. Ale my poznáme, milí moji, aj konverzie potom, druhotné a každodenné, kedy vlastne naozaj mnohí v tomto čase potrebujú takú veľkú konverziu. A ja poviem, keď sme mali na misu Chrismatis, na Zelený štvrtok, na svätú omšu svätenia olejov, svätú omšu s pánom arcibiskupom Stanislavom Zvolenským v katedrále svätého Martina, on si vybral príhovor a kázeň o únave. O únave. Aby sme zvíťazili nad únavou. Ja keď som počul tú kázeň, tak si hovorím, že Pane Bože, Pane Ježišu, Duchu Svätý, ja som taký šťastný, že pán arcibiskup si zvolil práve túto tému. Že to je taký zásah do čierneho. Určite aj on musel vnímať práve tieto skutočnosti. A milí moji, naša nebeská matka nám hovorí, že teraz je ten čas, synovia moji, dcéry moje, aby ste znovu nastúpili a navrátili sa k prvotnej láske. Aby ste mohli mať Boží oheň v sebe. A aby ste mohli, ona ako matka, predstavte si, ako keby nám hovorila, že chcem vás znovu priviesť do svetla. Chcem znovu, aby sa uzdravili vaše životy. Chcem znovu vás oslobodiť od satana, od hriechu. Že chcem vás znovu postaviť na duchovné nohy. Chcem znovu vám dať novú nádej, nový život. Je to nádherné. Naša nebeská matka nás veľmi, veľmi pozýva. Takže, milí moji, či ste starí, či ste mladí, či ste tuční, či ste chúdi, či ste zdraví, či ste chorí, či ste kdekoľvek, akokoľvek. Keď vás Panna Mária nás volá, tak odpovedzme na jej volanie. Odpovedzme na volanie matky a vydajme sa na túto cestu, na tento maratón. A on bude trvať dlhšie pre mňa aj pre vás, ale dajme si jedno predsavzatie, že neprestaneme. Až do septembra, že pôjdeme vpred. Keby sme mali čokoľvek prekonať, pôjdeme vpred, aby sme naozaj mohli sláviť jedno úžasné a veľké víťazstvo v septembri. Všetko, čo budeme hovoriť, konať, myslieť, všetko budeme robiť naozaj v jednote, v znávku našej svätej katolíckej cirkvi, s jej učením, s tým, čo naša svätá katolícka cirkev učí. Povieme si odvolávky zo Svätého písma, povieme si odvolávky z katechizmu katolíckej cirkvi, z dokumentov magistéria, učiteľského úradu cirkvi. Tak vás, milí moji, srdečne pozývam. No a na záver tohoto videa mi dovolte povedať aj to, že
možno vidíte aj to, že som tu v takom netradičnom zjave, že mám reverendu, nie, čiernu. Teraz mám tu maskačovú bundu a mám tu šiltovku so slovenským znakom. Hej? A mám sochu Valimskej Panny Márie v rukách. No to už keď niekto uvidí, tak si môže povedať, no to ma podrž, no to čo je toto za zjav? Tak, milí moji, chcem vám povedať toto. Valimskú Pannu Máriu som vám vysvetlil. Áno. Tú červenú mám preto, lebo sa mi veľmi páči ten oheň Ducha Svätého. A tak prosím cez tú červenú, že Pane, daj mi oheň svojho Svätého Ducha na moju mysel. Ten slovenský znak mám preto, lebo ja si veľmi vážim to dedičstvo svätých Cyrila a Metoda a ten kríž je víťazný. Ten dvojkríž je víťazný. Je to cisársky víťazný dvojkríž svätého Cyrila a Metoda. Oni ho priniesli sem na naše územie. Takže viete, tak ja mám veľký rešpekt, veľkú úctu voči tomuto detičstvu, ktoré tu máme a som na to hrdý. Som vlastne, myslím, že z podstaty aj našej viery je, aby sme boli patrioti, aby sme milovali svoju vlast, milovali ju Božím spôsobom, milovali ju naozaj v Duchu Svetom. Preto mám túto šiltovku. Neprikláňam sa ku žiadnej politickej strane, nejdem šíriť žiadnu politiku, nejdem agitovať za žiadnu politickú stranu. Mojou politickou stranou je moja matka, nebeská matka Panna Mária a jej strana. To je moja zásada. No a tá maskačová bunda je preto, milí moji, že som zohnal takú dobrú bundu, ktorú neprefúkne. A keďže tuto na severe Slovenska je naozaj také podnebie, že už je tu večer aj tak chladnejšie, preto mám na sebe takúto maskačovú bundu do každého počasia, do každých podmienok, do každých duchovných bojov a tak ďalej. Takže prosím vás pekne, nech nikto nepohrdne tým, že uvidí kňaza v čiernej reverende s takouto šiltovkou a tak ďalej, že s takýmto výzorom. Ale prosím vás, počúvnite si obsah a skúste nad tým porozmýšľať. Povedal som to preto, lebo viem, že v našich médiách, v rôznych reklamách, v rôznych politických debatách jednoducho sa hovorí z jednej strany na druhú, sa politizuje, sa agituje a tak ďalej. Milí moji, toto je o niečom úplne inom. Preto som to pokladal za dôležité vysvetliť, lebo my sa teraz vydávame na jednu úžasnú duchovnú cestu. Takže ja vás srdečne pozývam, každý jeden má možnosť svojho osobného politického názoru, nech si ho drží, hlavne nech je v súlade s evanjeliom, s učením našej svätej katolíckej cirkvi a najlepšie vybrané podľa svojho vedomia a svedomia. Takže nech vás Panna Mária svojou materinskou láskou dnes na záver tohoto videa požehná, nech sa za vás prihovorí, nech vás obdarí naozaj takým zvláštnym pokojom, nech sa dotkne vášho srdca a nech vás pozve na túto cestu prípravy a ja sa na vás teším počas týchto nasledujúcich mesiacov v príhovoroch, vo vyučovaniach, v naozaj modlitbách a v tomto procese. A ja ťa, Matka, prosím, aby si do tej rybárskej siete, ktorú ty máš, aby si nachytala čo najviac tých ľudských duší, lebo ty si taká Božia rybárka, a aby si ich priviedla k úplnému premeneniu, k úplnému novému naplneniu Duchom Svätým, k uzdraveniu, oslobodeniu, aby sme naozaj zažili veľké duchovné prebudenie skrze tvoje nepoškvrnené srdce a nech aj táto iniciatíva a aktivita tou súčasťou toho víťazstva nepoškvrneného srdca Panny Márie. Matka cirkvi, oroduj za nás. Nech vás k tomu požehná. Nech vás premieňa. Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Je pochválený Pán Ježiš Kristus, Ave Maria a Šalom. Pokoj Boží, nech je s vami všetkým.